A, môj zub. Zrolovanú v konečníku danom. Chceš ju vytiahnuť? Pane, ja už takto ďalej nemôžem pokračovať. Ste už kúpili som z matematiky? Jasné, písali. Za 20 ako vždy? Ako vždy. Rado ste mohol obchodovať. Chcem sa pohnúť ďalej testy. Chceš ju vytiahnuť? Detektív Štefánik, môžem si prisadnúť? Pane, ja už takto ďalej nemôžem pokračovať. Prepáčte mi za to zdržanie. Musel som sa uistiť, že ma nikto nesleduje. Borovičku s pivom. Zlatka. Viem degustovať viacerých. Čo vy chcete? Nemalo zvyku sa s ľuďmi ako ste. Mal by som pre vás ponuku k obchodu, pán detektív. Nie som obchodník. Aj keby som bol, tak by som s ľuďmi ako vy určite neobchodoval. Tiež zvyčajne neobchodujem s ľuďmi ako ste vy. Ale toto je tak trochu zvláštny obchod. Výhodný ako pre vás, pre učiteľov, tak aj pre mňa. Jedná sa o určitý druh výmeny. Výmeny? No povedzme, že viem o ľuďoch, ktorí sa v nedávnej dobe zúčastnili jednej akcie. Čipkárske prsne? Nie, akcie, ktorá má možno, čisto hypoteticky, niečo spoločné s hacknutím Edupage'u. Akcie, o ktorej predstaviteľov by ste chceli vy vedieť čo najviac. Vaše pivo, áno. Ďakujeme. Mám proste svoje osobné dôvody, prečo s nimi už nechcem mať nič spoločné. Myslím, že rozumiem veľmi dobre. Títo chalani vás určite prepijú. Ale to nie je ten hlavný dôvod. Povedzme, že sa niečo pokazilo a ja nechcem skončiť bez maturity. Ja nie som žiaden ochranca prepadlíkov, čo si pokazujú život. Na to si mám mysleť skôr. Samozrejme. A ja nechcem nič zadarmo. Preto práve ponúkam tento obchod. Hovorí vám niečo meno Bezák? Bezák? Máte s ním sa niečo spoločného? Dá sa to tak povedať. 4 roky som s ním chodil do triedy, teraz ma chce zabiť. Keď mi poskytnete ochranu a prístup k maturitám, môžem vám povedať o ňom a o hackovaní Edupageu všetko. Mená, dáta, čiastky. Proste všetko. Nie som ale žiaden Ježiško. Pokiaľ si nepoviem za vedením školy, musím vedieť všetko, čo viete. A musím mať istotu, že pôjdete svedčiť pred školskú radu. Spoľahnite sa. Prosím, môžete začať. Pôvodne som bol bolťák,
Aj keď to veľmi nezarábalo a robil som to od konca vyučovania až do večera, bol som rád, že mám aspoň nejakú brigádu. Veľa mojich spolužiakov prepadalo a nie každý sa mal aspoň tak ako ja. K prvému kšeftu pre prepadlíkov som prišiel ako slepý k husľam práve kvôli boltu. Jedného dňa, mal som už po šichte, som sa len tak pofľakoval, keď som zrazu počul pekelnú ranu. Nekryj sa, pridaj. Je tu auto, to zvládneme. Na to treba. Nasadaj. Bolo mi jasné, že títo chlapci budú potrebovať rýchlo preč. Keď som uvidel zbrane, povedal som si, že bude lepšie spolupracovať, neskončiť s dierou v hlave. Kam to bude? Preč. A čo najrýchlejšie. A dúfam, že si pekelne rýchly, nie ako Šimon. Bolo mi jedno kam, hlavne preč od chlapov, čo boli v petách mojim novým zákazníkom. Teraz ma dobre počúvaj. Musíme strásť tých hajzlov, čo sú za nami, lebo ak mi vezmú ročníkový projekt, je s nami amen. Tak dupni na to. No do prdele. To si tých chlapov museli vážne nasrať. Drž hubu, sieťar. To vôbec nie je tvoj problém. Jau, do prdele. Je s nami koniec. Ja ten ročníkový nikdy nedokončím. Ty tiež drž hubu, Šimon. Ty budeš rád, ak ťa vôbec pustia k maturite. Môžeš trochu pridať, sú stále za nami. Snažím sa. Držte sa. Tak, dobrá práca, kamarát. Teraz ma zaviesť do Bezákovho baru. Som si istý, že vieš, kde to je. Tak, a sme doma. Počkaj tu, kamarát. Figaro zbehne za Bezákom pre tvoju odmenu. Díky za pomoc. Maj sa. Bezák ti ďakuje, rovnako ako ja a Šimon. Tu máš menšie odškodnenie. Ďakujem. A že pána Bezáka pozdravujem. A keby si potreboval niekedy pomôcť, vieš, kam sa máš obrátiť. To riti. Peťky? Vidím, že sme rovnakí. Keby si mal záujem, tak príď za nami o týždeň do Bezákovho baru. A dúfam, že ti je jasné, že táto príhoda je len medzi nami. Áno.
Samozrejme. Dobre, maj sa. Čo robíš? Maj sa. Hneď potom som utekal domov pozrieť sa na tú USBčku, čo mi dali bezákoví muži. Keď som ho otvoril, som skoro stratil dých. Nebol na ňom len obyčajný projekt. Boli tam videá, PDFka, celé hotové prezentácie. Všetko premakané do posledného detailu. V tej chvíli mi došlo, že som v poriadnom bahne. Bez maturity si môžem tak akurát hľadať robotu niekde za pár drobných. No, a keď som videl, ako dobre sa mali bezákoví ľudia, tak som sa zamyslel. Možno pridať sa k ním by nebola až taká hlúposť. A pohľad na bezákové prachy nebol práve ten najhorší. A naviac, ako som si vtedy hovoril, lepšie umrieť mladý a bohatý, než starý a chudobný. Ahoj kamarát, som rád, že si prišiel. Poď, predstavím ťa našemu konsiliérimu, Novákovi. Vítaj u nás, Miroslav Novák, pravá ruka pána Bezáka. Počkaj tu. Čaute chlapci. Ja som Dom Bezák, vedúci prepadníkov. Figaro a Šimon chceli, aby som to s tebou zoznal. Poď si k nám prisadnúť. Počul som, že si dobrý šofér. Porozprávaj mi niečo o sebe. Tak už mám nejakú tú dobu prax s Boltom, už to pre nich jazdím pár mesiacov. A vlastne vďaka Boltu som sa zoznámil aj tu so Šimonom a s Figarom. Dobré, Adam. Rád spoznávam nové tváre. Tuto Šimona a Figara už poznáš. Taktiež Mira, ktorý je moja pravá ruka. A hentan sedia naši sponzori. Adam, budeme ťa fakt potrebovať. Pane, ale ja... Neboj sa. Tuto Novák ťa zoberie za mačom. Je to totálny idiot, ale je to dobrý chlapec. A výborný mechanik. Ralf je trochu divný, má rečovú vadu, tak sa nezlakni. Aha, no, dobre. Čau, Maťko. Nazdar, Miro. Prišiel som ti predstaviť Adama. Je to šofér na ďalšej akcii. Čau, Adam, mama. Ahoj. Spaket. Tu s Adamom sme prišli vybaviť nejaké auto na akciu. Tak alterátor, poďte. Nie je to žiadny zázrak, ale poslúži to. Ďakujem, Maťko. Ale prosím. Nech sa páči. Ďakujem, Mačko. Nie za motor za čo? A nemôžeme ísť radšej na tomto aute. Toto je len pre pána Bezáka.
To je škoda. Adam, potrebujeme ľudí ako si ty. Ďalšia akcia hackovania EduPageu bude veľmi náročná. A preto potrebujeme, aby sme mali dobrého šoféra. Pane, ale ja si nemyslím, že budem schopný. Šimon a Figaro ti veria, takže ti verím aj ja. Podľa mňa si spoľahlivý a zvládnete to. Zajtra pôjdete nad Sásovu sa stretnúť s novomestskými Maďarmi a získať Raspberryčko na hacknutie EduPageu. Nenávidím Maďarov. Isto toto dobre nedopadne. Čo si taký skeptický? Nepoznáš, nikdy si nejednal s Maďarmi. To nie sú ľudia. Neviem, čo si mám o tom myslieť, Figaro. Neboj sa, Bezákovi verím. On pozná svojich ľudí. Na to by som sa pozrel. Mert a nézését, meg a járását, kipőjének a ringását, 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám. Az éne babám, az éne babám. A teraz kde sme? Ja strašne nerozumiem. Náročné je to pre mňa? Rovno podľa mňa. Rovno môže byť. Rovno a dobre sme. Adam, hej. Neviem tuším, kam ideme, neviem pomôcť. No, ja som to mal opačne. Nevadí. Nem vagy. Jó vagyunk, Vesztertbánya, 20 kilométer. Most jobbra menj. To sú oni? Bezákové kontakty. Podbiegme, to není maďarské pesto, kde som dal? Kde som sa to vtratil? Joj, Géza, poď vystúpiť, ja ti to kľudne otvorím. Nebaj. Ďakujem veľmi pekne. Kde je repištík? Čo, Géza? Je tu? Tu. No Miloš Rácok, jaký biznis tu máme nedoriešený? Dúfam, že to máte. Máme Slovákočín, pištík barátom, beťahni to. Zazením. Čo tára? To znamená, že to je naše. Ukáž nám, čo vy máte. Nie je problém. Chlapi, toľko papriky, toľko čabahúšu, toľko pálinky, borosk pálinky. Tak dohoda platí? Dohoda platí barátom. A výborné známky chceme. Zaručuješ sa? Vybavíme. Ďakujem. Chlapci, kde máte prezumky? Zase? Dobre, ideme sa prezúť. Tiež by ste chceli mať návodky, čo? Dobre.
Počkaj. Ide triedna, ideme ju zdržať. Dobrý deň, pani profesorka, aký máte deň? Dobrý, akurát idem do serverovne. Potrebujem pomôcť s ročníkovým projektom. Nemohli by ste sa mi na to pozrieť? No tak čo s tebou, poď so mnou do kabinetu. Ďakujem veľmi pekne. Vážený nepriateľ, Veľká Uhorsko. Jaj, však slota. My pôjdeme do Bansko a pôjdeme a porovnáme Budapešť. No, aké je tu zabezpečenie? Aha, som dnu. Teraz už nám stačí prepísať tie známky. Šimon, to je neskutočné. Už mi prišli na jednu peč čisté jednotky. Už viem, prečo nám Boris kázal prepísať tie známky. Prečo? Čo tam je? Maturitné otázky. Aké bylo otázky, ale aj odpovede. A pekne spracované. Vieš, čo to znamená? Bezák nás a Maďarov oklamal, aby na nás mohol zarobiť. Ale v ruke ich máme my, no nie? Čo keby si ich uložíme bokom, vytlačíme a potom predáme študentom? Aspoň by sme na tom pekne zarobili, potom čo nás Bezák takto vyklamal. Dobre, urob to. Ale vôbec sa mi to nepáči. No čo, máte to? A hotovo, môžeme ísť. Balte pakšamenty, ideme. Jaro? Je tu niečo, čo by sme ti mali povedať. Čo? Čo ste pokazili? Nič sme nepokazili. Skôr sme niečo objavili. V tom súbore sa nachádzalo niečo viac. Niečo, čo má pre Bezáka oveľa väčšiu hodnotu ako hociaké známky. Boli tam maturitné otázky aj s odpovediami. Prečo ste do toho briečinku liezli? Mali ste to len skopírovať. Toto je zrada voči celej triede aj Bezákovi. Bezák nás oklamal. A ty to veľmi dobre vieš, Figaro. Pôjdem za Bezákom tú situáciu jasnú. Vy dovtedy nerobte nič, čo by ste mohli ľutovať. Počúvaj. Vezmem si tie kópie, na internáte to vytlačím a pekne to predáme Murgašákom. Aspoň na tom zarobíme. Dobre, tak zajtra prídem za tebou na internát. Dobre. Na ďalší deň som šiel na internát skontrolovať Šimona, pozrieť sa, ako sa mu darí s tlačením otázok. Šimon! Dovolíte, Šimon, čo ti je? Žiješ? Šimon! To prdele. Maturita otázky. Kde sú sakra tie maturité otázky? To prdele. Sú preč. Čo teraz? Šimon? Tu je Adam. Šimon, on je mŕtvý. Adoriti, ja som to vedel. Adam si vo veľkom prúseri. Chcel som Šimona varovať. Bezák a Maďari sa dozvedeli o maturitných otázkach a rozhodli sa, že to nebudú akceptovať. Bohužiaľ, nestihol som to včas, ale ty, Adam, musíš rýchlo vypadnúť. Teraz pôjdu aj po tebe. Figaro, ja som nevedel, že to bude taký brúser. Čo mám teraz robiť? Povedz mi, čo? Adam, pomôžem ti, ale musíme sa niekde stretnúť. Teraz je to pre teba skoro všade nebezpečné. Čo tak na mieste, kde oni vôbec nepôjdu? V škole. Dobre, budem tam. Nehýbaj sa, zradca. Á, do prdele. Prekvapený. Nehľadal si už ima náhodou to, co? Čo to má znamenať, Figaro? Nemali sme tu byť náhodou sami? Situácia sa zmenila, Adam. Musel som si vybrať, na ktorú stranu sa postavím. A postaviť sa na tú tvoju, to je bola samovražda. Tak toto bude iba vražda. Takže Šimona si zabil ty?
Na Murgaške nejde o priateľstva, je o známky. A kto ich nemá dobre, tak prepadá. Rovnako ako ty. Aha, takže zabíjanie kamarátov je asi veľká zábava. Mám chuť si to tiež skúsiť. Bohom, Adam. Som rád, že som ťa spoznal. Chlapci, postarajte sa onko. A nech netrpí, je to predsa kamarát. Á, chlapci, v bufete sú hotdogy zadarmo. Fakt, hej? Vyzerá to, že si svojich nových spolužiakov precenil. Možno si predsa mal vybrať len inú stranu. Adam, on mi to všetko vysvetlil. On nechcel, aby sa to hneď rozkríklo. Teraz už však ním cesty späť. Je mi to ľúto. Ale on ťa aj tak dostane. Bezách ťa dostane. Kamarát, sračka. A vy ste teda ochotní toto celé povedať pred vedením školy a svedčiť pred všetkým týmto študentom? Nemyslíte si, že potom pre vás táto situácia bude ešte horšia? No ak tí študenti skončia vo väzení, nebudú sa mi môcť pomstiť lepšie, ako keď sú na slobode. Budem svedčiť, pokiaľ mi zabezpečíte prístup k maturite a novú identitu. Neviem, či je úplne morálne pomáhať niekomu ako vy, ale myslím, že výsledný efekt sa to stojí. Vyšlo to. Až do súdneho procesu som sedel v kabinete a zapisoval svedectvo proti mojim spolužiakom, s ktorými som sa 4 roky priatelil a vzdelával. Súdny proces bol veľký a spôsobil ohromný poprask v celej škole. Ale nakoniec sa to vyplatilo. Štefánik mi zaistil novú identitu a prestup na strednú odbornú školu elektrotechnickú ZVT, kde ma pustili k maturite. Proste som začal úplne nový život. Bol som pripravený zmaturovať a kompletne zabudnúť na túto etapu. Adam, dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. No čo, naučený? Mal by sa byť. No, vy ste Avčanský, že? Povedzte mi niečo o tých komplexných číslach. Komplexné čísla, tak to sme preberali a to je veľmi rozsiahla a dôležitá téma. Pozerám, že to obkecávate. Dobrá, ťažko s vami. Tak mi povedzte, čo je to tá fintafňa? No, fintafňa. Potrebujem minútku na premyslenie. Mladý, strašne. Fintafňa. Pozdravujem vás, Bezák a 4. A. Viete, školu v skutočnosti neradia pravidlá napísané v školskom poriadku. Radia ju ľudia.
Niektorí podľa poriadku, niektorí zas nie. Záleží len na každom, aký bude jeho študentský život a ako si ho zariadi. No je dôležité udržiavať rovnováhu. Vždy a vo všetkom. V kamarátoch, v učení, no ale aj v podvádzaní. Ja som tú príležitosť dostal a aj tak som ju premárnil. A ani Šimon a Figaro si veľmi nepomohli. Chceli sme mať lepší život, ale nakoniec sme skončili horšie než väčšina spolužiakov. Ten, kto chce priveľa, jednotky zadarmo a maturitu bez roboty, riskuje, že príde o všetko. Ale aj ten, čo chce od školy príliš málo, nemusí nakoniec dostať vôbec nič.